román Dom hluchého bol pre mňa veľmi zásadný, pretože som mal pocit, že sa nejakým spôsobom musím vyrovnať s našou rodinnou históriou. Najmä s históriou mojich dvoch starých otcov. A nakoniec som sa s ňou vlastne vôbec nevyrovnal, pretože sa mi celá história kontaminovala všetkým možným ďalším, čo tam bolo. A zaujímalo ma, ako dokáže človek vnímať svoj život, keď ho prežil od 30. rokov do roku povedzme 2004 alebo 2008, kedy sa končí tá kniha. Ako vníma všetky tie zmeny režimov cez svojich rodičov, starých rodičov a tak ďalej. A ako to asi teda celé prežíval, ako sa s tým vyrovnával. V každom prípade teda tá kniha je dosť rozsiahla a ja som sa snažil v záverečnej fáze nájsť taký správny jazyk, akým bude vyrozprávaná. Rozprávanie v prvej osobe mi veľmi vyhovuje, to som objavil už pri knihe Blíženci a protinožci. A práve preto mi to vyhovuje, lebo môžem byť veľmi nepresný, môžem si vymýšľať, môžem klamať zámerne, môžem raz tvrdiť niečo iné a potom zase niečo ďalšie v tej knihe. No a napriek tomu teda, že ten príbeh je čo najrealistickejší, teda som sa ho snažil napísať, tak zároveň je plný fantázie a toho, že ja potrebujem tú realitu trošku si prispôsobiť a pohrať sa s ňou. Odohráva sa inak ten príbeh vo väčšej miere v malom mestečku Brežany, ktoré sa stane potom okresným mestom a to mesto môžem predoslať, že je vymyslené. Ale má všetky znaky existujúcich miest na Slovensku. Aj s tým, ako sa vyvíja od 30. rokov až po to, ako dopadne nakoniec.